No aj, priateľa. V slabom bode formácie, takže toto sú sa presunuli na bojovej línii, musíme zaujať bojové postavenie. A to tak, že hroty na nepriateľa. Mierime na nepriateľa. Slečna, na to aby ste podali na lietadla, máte krátku bambusovú tyč. Takže, a teraz ideme útočiť, na povel raz, natiahneme kopiu dozadu, na povel dva podáme a ideme spolu, raz, dva, raz, dva, raz, dva a poriadne, krvilačne, každý bodnutie musíme zabiť jedno moje priateľov, sa nám tu kopia hromady, tucty, mŕtve tela už zakrývajú slnko, výborné a zastavíme. Teraz kontrolujem ešte nejaký puls. Výborné. A kopia na rameno. Mali ukázať nejaký môj obľúbený trest, napríklad palicovanie. Vyrovnáme sa. Skvele. Takže potom, čo sme si ukázali, ako aktivne táto formácia dokáže utočiť na nepriateľa, sa musíme naučiť aj nejaký iný typ pohybu na bojisku. Vyrovnáme sa pekne do línie. Dopredu, dostúpime. Skvele. Naučíme sa manéver. Presunutie formácie doľava. Je to každému jasné? Ľava strana je tá, kde máte palec napravo. Postavíme sa a ideme 4 kroky vľavo. Sme pripravení? Vyrovnaní. 4 kroky vľavo a ten strom je nejaký nízky. Takže všetci opakujeme po mne. Raz. Dva. Tri. 4. Dostupíme. Už to začína vyzerať. Ešte sa vám trasu kolena pri pohľade na túto formáciu. Áno, a zo zeme zdvihneme kopiu hore. Raz, dva, tri. A hroty na nepriateľa. Výborné. Vidíte, civilisti utekajú. A teraz si treba predstaviť takého škaredého Peržana. Vyzerajú skoro ako ja, len tlavší. A napriahneme kopiu rozadu. A bod! Raz, dva, raz, dva, raz, dva. A teraz do večera. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Výborné, vidíte to na mňa.